Zaručene budeš s touto kabelkou neprihliadnutelná. Poď si ju so mnou uhačkovať, urobila som pre teba návod zadarmo. Budeš potrebovať priadzu, ihlu, háčik a samozrejme chuť tvoriť. Buď tu použiješ môj panel, ktorý ti uľahčí prácu, iba ho obhačkuješ vlastne bočnicami, alebo si ho uhačkuješ úplne celú sama. Takže začíname magickým kruhom. Nejdem to robiť spomalene, na to mám toto video, ktoré vám tu teraz vyskočilo na mojom YouTube kanáli, kde môžete použiť aj keď vám napríklad tento vzor nepôjde klasický magický kruh z krátkych stĺpikov, pretože je toto naozaj podľa mňa náročné a nie je vhodné pre začiatočníkov, i keď netvrdím, že to nejaký začiatočník nezvládne, môže sa stať, ale ja by som osobne do toho ako začiatočník nešla. Takže určite by som išla možno do tohto magického kruhu a teda klasického kruhu, ktorý som hačkovala, a takisto si to budete vedieť aplikovať potom ako bočnicu na tento panel. Toto je náš prvý a potrebujem ešte ďalších 5, aby ich bolo dokopy 6. Takže toto je prvý krátky stĺpik, ideme. Druhý, tretí, štvrtý, 5., 6. Tak, teraz sme zvyknutí klasicky zatiahnuť, ale nie úplne, prosím, nechajte si tam trošku takúto dierku, lebo do toho ideme vpichovať a vlastne hačkovať, čiže sa ešte o niečo malinko aj zväčší samotná. Teraz si to ideme spojiť, každý jeden rad budeme spájať týmto princípom. Pokiaľ sa rozhodnete pre to video, ktoré som vám ukázala, tam používam iný spôsob. Toto je naše prvé také véčko, do ktorého zozadu takto vpichneme a tento, čo nám tu pretrča, takto krásne prevlečieme na druhú stranu a vytvorí sa nám takáto milá kvetinka, taký milý krúžok. Teraz tak neštandardne budeme vpichovať teraz takto háčik a iba urobíme pomocné očko takto zozadu, ako ho vidíte, že len takto naberiem priadzu a takýmto spôsobom to spojím, že sa to vlastne vždy bude spájať takto akoby zozadu. Tak a teraz keď si to takto rozložíte, tak vidíte, že máte 1, 2, 3, 4, 5, 6 akoby krátkych stĺpikov, 5, 6 takýchto vrchných očiek, ktoré ideme teraz v druhom rade rozdvojovať, čiže do každého jedného pôjde po 2 tie špeciálne stĺpiky, ktoré si teraz ukážeme. Toto je už pri tom, kde som vlastne to ukončila, spojila. Toto bude naše prvé véčko. To bude naše prvé véčko, do ktorého budeme podháčkovávať. Čiže si takto prevlečiete háčik pod to prvé véčko, klasicky naberiete, zrovnáte, aby boli v rovnakej výške tieto ušká a idete s tým rovno do stredu. Naberiete si priadzu, znovu zrovnáte, máte tu takto 3 súčky a všetky 3 teraz pekne spoločne zháčkujem. Tento prvý rad, vlastne prvý, už taký druhý rad bude trošku náročnejší v zmysle, že sa musíte znovu ako keby trošku takto posunúť a dostať do toho istého očka, v ktorom ste už urobili ten prvý stĺpik, takže znovu si len to trošku poposúvajte a znovu idete do toho istého, zarovnáme do stredu, zarovnáme, máme 3 a teraz ich zháčkujem. A toto je naše prvé vlastne rozdvojenie. Ešte ich urobíme ďalších 5, aby sme ich dokopy potom mali 12. Teraz ideme do tohto vedla, opäť do toho horného véčka, podoberiem, naberiem, budem mať 2 slúčky v rovnakej rovine, potom idem do stredu, naberiem, mám 3, robím vlastne ako keby také polostĺpiky, by som to nazvala. Tak, ten istý potrebujem znovu rozdvojiť, čiže znovu si to trošku posuniem, aby som ho našla, že je to tuskovaté, znovu si tam pichnem pod to véčko, prevlečiem priadzu, zarovnám. Aby ste to mali pekné, tak si dávate na to pozor, aby ste rovnako vlastne uťahovali a rovnako to dávali aj do tej roviny a zháčkujem. A keďže každý robím dvakrát,
tak to tak treba robiť dookola celého. Teraz idem k susedovi, ďalšiemu Včku. Znovu rovnaký princíp. Zarovnať do stredu. Mám 3 a zháčkujem. Bolia z toho ruky, to akože sa nemusíme baviť. Možno trošku tenšia priadza by bola vhodnejšia. Ja som však išla na farbu, takže ja som si vybrala túto. Ešte som s ňou nikdy nehačkovala. Dobre, máme ich teraz vlastne ukončených 5 a toto bude ten náš 6, čiže tento plus toto zadné budeme takto spájať ako Včko. Čiže sem prevlečiem, naberiem klasicky, zrovnám sa a do stredu opäť tiež dvakrát. Šup, zháčkujem a do toho istého ešte druhýkrát do stredu, zarovnám si ich a zháčkujem ich. Tak a teraz vlastne mám ukončenú tú moju akoby kvetinku, to volám. Teraz si ich takto pekne spojím. A rovnako ako predtým, dozadu som dala slučku, do nej teraz vpichnem háčik a takto to vlastne spevním tým, že tam urobím takéto pomocné očko, opäť takto vzadu vlastne. A teraz keď si to spočítate, máte tu 12 horných Včok. 2, 4, 6, 8, 10 a toto sa ráta tiež ako Včko, čiže 12. Je to takéto zvláštne Včko, ale budeme ho brať ako Včko. Preto to tak je, aby sme nevideli žiadne spoje. Preto to takto pekne vyzerá. Ak ťa môj videonávod oslovil, budem rada, ak ho budeš zdieľať alebo mu dáš srdiečko, veľmi ma to poteší, budem veľmi vďačná. Pokračujeme teraz s ďalším kolom, ktoré je trošičku malinkou, možno náročnejšie na pochopenie, ale uvidíte, že vám to pôjde. Teraz vždy začíname vlastne tam, kde to zozadu ste spojili, tak do tohoto prvého Včka hneď aj začíname háčkovať. Keďže ideme zväčšovať ten kruh, tak potrebujeme opäť rozširovať, ale nie už do každého po 2, ale do každého druhého dáme 2. Takže si teraz spravíme, že podoberieme to prvé Včko, naberieme si priadzu a teraz, že kam ideme vpichovať. Takže teraz si to pekne ukážeme, aby ste vedeli, že kde. Toto je to prvé Včko, ktoré ideme hneď inak aj rozdvojovať a potrebujeme sa vždy dostať, vám to ukážem. Každý ten jeden sa skladá z takéhoto malého Včka a potom to pokračuje do takéhoto predĺženia. Každé jedno je tak urobené. A my vlastne pod tým Včkom sa potrebujeme dostať do tejto dierky. Možno zozadu, keby vyjdem, áno. Tuto. Vždy tu budete vlastne vpichovať samotný háčik. Namiesto, ak sme išli do stredu, tak vždy pod toto Včko. Tu si nájdete Včko, tiež sem. Potom sem. Dobre? Takže teraz to máme takto nahodené, ako predtým. A ideme do tohoto Včka, akoby vždy o jedno kvázi dozadu. By sa to tak potom pekne vlastne dávalo také šikminy. Čiže tým háčikom, toto je trošku také možno náročnejšie, potom to už pôjde ľahšie. Strčíme tam háčik do toho Včka. Vyjdeme niekde tu na druhej strane. Naberieme si priadzu, znovu máme 3 a urobíme spoj. Potrebujeme ísť ešte raz do toho istého, pretože hneď prvý rozdvojujeme, takže šup, znovu do toho istého miesta, kde predtým. Zozadu to podľa mňa nie je nejaké dôležité, že kde to presne vylezie, ale akože malo by to asi v tom istom mieste vždy vyliezať. Znovu 3 a zháčkujem. Tu máme prvé rozdvojenie. Teraz ideme do vedľajšieho tohoto Včka a tam robíme 1. Tu budú dve rozšírenia. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. A hneď vedľa je 2. Čiže vtedy viete, že ste to robili správne, keď máte vedľa seba jednotku a dvojku.
v rámci tohto radu samozrejme. Takže aj to vám povie, či to bolo správne. Teraz vedľa idem, znovu si to ukážeme. Naberieme a teraz si opäť nájdem to Včko. Vidíš ho tu? A znovu idem píchať podeň. Tuto vlastne do stredu. Tak. Znovu som vyšla na druhej strane. Prevlečiem. Dám to takto zarovnané a spojím. Teraz idem vedľa a tam pôjdu zase dve rozdvojenia. Teraz to tak krajšie ukazuje tie očka, čiže keby som chcela ísť hneď do tohto vedľa, vidíte, že mi ho aj hneď pekne ukázalo, ale tu je iba jeden. Teraz ideme 2, 1, znovu 2. Do horného naberiem a teraz do tohto Včka pod ním, tak šikmo akoby. A znovu idem háčikom, prejdem na druhú stranu, naberiem si tam priadzu, zase mám 3 zarovnané a zháčkujem ich. Teraz idem do toho istého, vidíte, že to trošku krajšie ukazuje ako v tom rade predtým. Znovu pod Včko, naberiem do toho istého bodu, vpichnem a znovu mám 3. Tak, ďalšie rozdvojenie. Takto to idem teraz robiť dookola celého, takže znovu tu bude treba 2, 1, 2, tu bude znovu 1 a vpichnem sem. Tu budú 2, vpichnem sem. Vidíte, vždy pod to, kde začína to Včko. Nie ako keby, že doňho do stredu, ale tam, kde vychádza podeň. Tu zrovna tiež podeň pod toto Včko sem. Dobre? Vždy ako keby trošku tak šikmo dozadu, a keby sme cúvali. Stretneme sa tuto na konci pri tomto zvláštnom Včku, do ktorého budeme tiež dávať. Dobre? Takže keďže predtým bolo 12, teraz ich budeme mať, keď to spojíme, 18. Vždy pridá sa v každom rade 6. Ešte vám ukážem tú pomôcku, ktorú som vám spomínala s tým označovačom. Hlavne v tých prvých radoch možno, aby ste videli, že kde naozaj ste ešte nevpichli druhýkrát. Teraz mám akurát rozdvojenie, idem 1. Tak. A teraz idem vlastne 2. Takže keď do tohto mám ísť 2-krát, tak tento za ním si označím, že to bude zase len 1-krát. Chápeme sa? Takže keď pôjdem teraz do tohto, lebo ono sa to tak trošku prekrýva, tak aby ste chápali, že aha, veď som tam ešte nebola. Alebo je to ten istý, alebo nie. Takže taká malá pomôcka. Tu mám aha 1. A možno by sa mi tak prekryl, hlavne v tých prvých radoch, že by mi ho nebolo vidieť. A teraz by som napríklad išla robiť druhý do vedľajšieho a to by nebolo správne, pretože ten istý musím označiť. Do toho istého musím sa vopchať. Takže sem do toho istého idem rozdvojovať a do toho istého bodu, do toho Včka to tam takto rozvla. Tak, zase 2 a končím jedným. Takže to mám správne. Tento rad, pretože mám 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Označovač si dám preč a znovu toto Včko zvláštne takto spojím. Dobre? Aj keď sa vám to nezdá možno, ale je to dobre. Tak. Šup. A znovu cúvam do tohoto pod Včko. Tam vpichnem. A teda iba 1-krát, keďže sa to už nerozširuje v tomto prípade. Alebo v tomto jednom bode. Mám to hotové, znovu to ukončím tak ako predtým, do tohto, nie do tohto pomocného, ale sem, do tohto prvého horného Včka. Zatiahnem, prevlečiem to na druhú stranu.
Znovu pichnem háčik, urobím tam takéto pomocné očko, ako v tých radoch predtým, vždy je to tak isto. A znovu si to spočítam, aby som mala jasno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 a toto je to 18. Čiže som háčkovala dobre, na začiatku bolo 6, potom 12, plus 6 je 18, zase plus 6 bude 24 a vždy si to takto skontrolujete, keď to spojíte, tak si spočítajte tieto vrchné očka, tieto vrchné Včka. Keď vám to bude sedieť, tak háčkujete správne. Možno to niekomu takto stačí, takže už len chuť do háčkovania a ak by si potrebovala aj nasledujúce video, tak určite neváhaj a pusti si ho.